Na treťom zápase na Matikape Belgicko versus Portugalsko. Vidíme, že Dávid rozhodca už dáva loptu hráčovi Julovi. A Julo nahral Borisovi a Boris ide dopredu. A Matúš Trnavský vidíme sa objavil na Matikape už dvakrát. Môžeme vidieť, že ide po Borisovi. Boris si nahral Julovi, ja som normálne v strese z toho Matikapu, sa tak bojím, že kto vyhral, lebo ja neviem proste, je to stres. A vidíme Balažik ide dopredu a je tu 1-0 pre Belgicko! Krásny gól dal z diaľky, takto to má byť pre každý štát, takto má hrať každý štát. To sa mi páči. Vidíme, že Trnavský ide po Julovi. A Julo si prešiel Trnavského ako nič a Boris dáva pre svoj štát Portugalsko prvý gól. Vidíme, akú peknú oslavu dal. Portugalsko remizovalo na 1-1 nad Belgickom. Vidíme, Trnavský nahral Balážikovi, ale on to zle spracoval. A vidíme 2-1 pre Portugalsko. Boris si dáva pekne dole všetkých. Takže Portugalsko vyhráva nad Belgickom 2-1. No vidíme, že dneska to bude asi víťaz Portugalsko, mám pocit. Ja mám taký pocit, neviem. Vidíme Jula, jak ide, Trnavský si nahral Balažikovi. A je to gól 2-2. Balažik remizuje so svojím štátom Belgickom, remizuje nad Portugalskom. Vidíme, Boris odkopol loptu vedľa brány. Môžeme vidieť, že Balážik taktizuje, ale mu to moc nevydalo. Môžeme vidieť, že Boris ide po Balážikovi a nahral Julovi. Trnavský ide po Julovi a Balažik je v bráne a je to 3-1 pre Portugalsko. Portugalsko vyhráva nad Belgickom 3-1. Vidíme, Julo dal oslavu a ešte sa zasmial. No tak to je teda smiešná situácia. Môžeme vidieť, že si to každý z nich užíva. Trnavský nahral Balažikovi, Boris ide po Balažikovi, Balažik nechcel nahral Julovi, Boris má loptu a tak není gól. Krása, není to gól, nevadí. Boris ide strieľať na bránu, prešiel si Trnavského a tak strieľa na 4-2, na 2-4, Portugalsko vyhráva nad Belgickom 4-2. Kokso, to je neuveriteľné. To je tak neuveriteľné. Kokso. Vidíme, Julo dala oslavu. To bolo celkom smiešné. Máme priamy, to musíme ísť. Vidíme, Trnavský už není moc nadšený s Balážikom. Aha. Takže Julo za tú oslavu, alebo za to pospievanie, respektíve išiel na trestnú lavicu na minútu alebo na 30 sekúnd. Môžeme vidieť Trnavského, že ide strieľať priamy kop. No som zvedavý, jak to spraví. Takže ide strieľať priamy kop a nahral to Balážikovi. Balážik, tento nahrá Trnavskému a Trnavský dáva gól. Trnavský to ide vyrovnať. Už je 3-4. Belgicko dalo gól, ale aj tak Portugalsko nad Belgickom vyhráva 4-3. Môžeme vidieť, že Julo vykučkoval Balážika aj Trnavského. No tak to je neskutočné na Matikape. A vidíme, že netrafil bránu, čož nevadí, stáva sa takedy. Môžeme vidieť zastrčenie a buchnutie, takže Dávid im dáva, neviem či priamy, alebo neviem čo im dáva. Toto veľmi odhadnúť teraz neviem, ale aha, asi voľný klop, alebo ja neviem, čo im dávajú. Môžeme vidieť, že nahral Balažikovi, Balažik nahral Trnavskému, Trnavský chcel ísť dopredu, ale Julo mu to zabránil. Vidíme, že Trnavský sa snaží, ale Julo mu to zabránil, takže
A znova ide Julo na trestnú lavicu. Ale ja som nič A nespravil. čo? Trnavský ide tiež? Však reálne on nič nespravil. No máme nie. No ľudia, vidíte, aj také situácie sa stávajú. Trnavský nič nespravil a aj tak išiel na trestnú lavicu na 30 sekúnd. Na 3. No, tak toto je krutý rozhodca. Dávid. Musíte trikrát padnúť. Vidíme, Boris si spracoval. 17, 18. Ha, Dávid to chcel nejako napraviť, vidíme, ale nepodarilo sa. Lebo stále na tú loptu a netrafil tu. A Balážik zabránil tomu, aby Boris strelil na bránu. Hráči sa, Julo a Trnavský sa už pripravujú, môžeme vidieť. A už môžu hrať. Julo. Môžeme vidieť, že Trnavský ide po Julovi a jak ho krásne obral. Toto je neskutočný zápas, tak sa mi to páči. Môžeme vidieť, jak Boris má loptu a není to gól. Není to gól, práve že to není gól. Môžeme vidieť, že Trnavský ide po Borisovi, nie už len tak zľahka ide po ňom. Už sa ani nesnaží Trnavský, lebo vie, čo ho čaká. A je to 3-5, Portugalsko vyhralo nad Belgickom 5-3, toto bolo všetko a čaute.